Dobrý deň, vítam vás na dnešnom briefingu, kde by sme chceli v prvom rade vyjadriť veľkú vďaku všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí prišli v sobotu a dali opäť Slovensku nádej. Politika je boj a čo chvíľa budem mať 28 rokov od toho, ako ľudia, statoční ľudia vybojovali jeden veľký boj a mysleli si, že na Slovensku sme si konečne priniesli demokraciu, ktorá bude slúžiť ľuďom. Len medzičasom sa nám to nejako vymklo z rúk a tie vymoženosti, ktoré sme mali, si postupne sprivatizovali ľudia, ktorí si povedali, že v podstate Slovensko sú oni. A ľudia slúžia len na to, aby chodili k voľbám raz za čas, zvolili ich a potom nechali všetko na nich a už im ani len nepozerali na prsty. Práve preto, že takto politika fungovala, sme pred 7 rokmi sa rozhodli vstúpiť do politiky a odtedy sme zažívali neustále ponižovanie. Avšak každé voľby, ktoré prišli a ktorých sme sa zúčastnili, vždy nakoniec výsledok bol omnoho lepší, ako kdokoľvek aj my sami sme očakávali. Tieto voľby do VUC toho nie sú výnimkou a opäť sme dosiahli, myslím si, že prekvapivý výsledok, ale zároveň jedným dýchom hovorím, že bereme ho s veľmi veľkou pokorou a zodpovednosťou. Tento výsledok totiž nebol náš. Tento výsledok je dôvera ľudí, ktorú nám prejavili, je nádej, ktorú vložili do týchto volieb, aj keď mnohí ľudia hovorili, že to nemá zmysel, a dali tú nádej zároveň aj nám. Áno, a ja sám môžem povedať, že po 7 rokoch v politike, keď vidíte, že neustále nám vládnu zlodeji, ktorí neváhajú len jednému právnikovi, Čbánovi, alebo neviem, ako sa to povie, dať 64 miliónov za pár mesiacov roboty a na druhej strane chodiť a nakrúcať divadelné predstavenia na nočných smenách niekde v podnikoch a prihovárať sa ľuďom, vyrobíte s príplatkom 50 centov za hodinku, my vám to zdvihneme a podobne, tak naozaj je to veľmi demotivujúce. Ale ľudia zdvihli hlavy a urobili takú, niekto povie demokratickú, ja by som povedal takú tichú revolúciu. Nikto nevedel, kto ako volí, len zrazu výsledky, keď si zlodeji pozreli, tak asi veľmi ťažko prehltali. Mojím cieľom takto pred rokom bolo do týchto volieb spojiť čo najviac demokratických politických síl, opozičných, aby sme ukázali ľuďom na Slovensku, že dokážeme byť alternatívou a dokážeme poraziť Smer. S odstupom času môžeme povedať, že sa to podarilo. Som veľmi rád, aj tu stoja ľudia, ktorí to pozvanie do tejto širokej koalície prijali, či je to Jan Budaj zo Zmeny zdola, Demokratická únia, alebo Gábor Grendel z Hnutia Nova. Takisto prijali pozvanie Richard Sulík a podali sme ruku takisto aj mimo parlamentnému KDH, napriek tomu, že sú mimo parlamentu. Nesnažili sme sa hrať polievočku svoju vlastnú a snažiť sa ich nejakým spôsobom ostrakizovať. Podali sme ruku, lebo si myslíme, že to bolo, mysleli sme si, že to bude dobré a výsledky ukázali, že to dobré bolo. Rovnako pre mňa osobne v týchto voľbách bol cieľ môj osobný ukázať, že Olano nie je len Matovič. Že Olano alebo hnutí obyčajní ľudia nezávislé osobnosti sú naozaj ľudia, ktorí sa dokážu chopiť funkcie aj županov. A vieme, že dnes z troch ľudí, ktorých sme nominovali, v troch krajoch, ktoré sme dostali na zodpovednosť, a to boli Trnavský kraj, Žilinský kraj a Košický kraj, všetci traja ľudia prešli. V Trnavskom kraji a v Žilinskom kraji, áno, vybrali sme ľudí, ktorí sú z pôvodnej štvorky, s ktorou sme sa prekružkovali v roku 2010 aj v následných rokoch. A sú to vlastne, je to, môžeme povedať, že polovička našej členskej základne bývale, lebo boli sme len štyria. Čiže keď to tak trošku úsmevne poviem. Ale ľudia vystavili týmto ľuďom vysvedčenie. Ľudia posudzovali, že či títo ľudia sú hodní dôvery a ukázali, že sú hodní veľmi veľkej dôvery, keďže výsledky, ktoré dosiahli, sú, poviem aj pre mňa osobne, nad očakávanie, nad akékoľvek optimistické očakávanie. Čiže môžeme povedať, že s odstupom času sa splnili dva kľúčové ciele, ktoré sme v týchto voľbách, alebo ja som chcel ukázať. Poprvé, že dokážeme spájať, že sme boli tým prvopočiatkom, ktorý povedal, že poďme spolu a pokúsme sa dohodnúť aj s tým KDH, aj z SAS, aj s ostatnými ľuďmi, ktorí nám pri tom môžu pomôcť. A po druhé, že ukážme, že Olano nie je len Matovič. Inak povedané môžem povedať, že hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti v týchto voľbách definitívne dospelo.
dobili sme regióny, ale zároveň s jedným dýchom, tak ako som už raz povedal, bereme to s veľmi veľkou pokorou a zodpovednosťou. Poprosím Eriku Jurinovú, prvú županku v Žilinskom samosprávnom kraji. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Áno, cítim naozaj to bremeno zodpovednosti na svojich pleciach a preto chcem poďakovať každému jednému voličovi, ktorý sa zúčastnil volieb do samosprávy. A chcem všetkých uistiť, že budem župankou nielen tých, ktorí mi dali hlas, ale naozaj celého Žilinského kraja, každého jedného obyvateľa. Našou snahou a ambíciou je spájať ľudí. Urobiť zo Žilinského kraja jeden súdržný celok. Verím, že tak, ako sa to nastavilo, to bude fungovať aj ďalej a verím, že vieme urobiť pre ľudí veľmi dobré veci. Župy sú naozaj veľmi vzdialené ľuďom. To sme si overili teraz počas 3 mesiacov, keď sme obchádzali región. Chceme, aby sa región stal lepším pre ľudí aj preto, že župa sa o nich zaujíma. Že bude robiť veci transparentne, že nebude len o tom, kde sa opraví nejaká cesta alebo kde dostanem svoju starku do zariadenia, ale bude to robené všetko tak, aby sa pomohlo vo všetkých kompetenciách, ktoré má župa na starosti. Takže ešte raz ďakujeme všetkých, ktorí nás podporili. Aj to množstvo hlasov, ktoré som dostala, je znakom, že ľudia chceli zmenu a že sme im pripravili takú alternatívu, ktorú boli ochotní vo veľkej miere akceptovať. Takže vďaka veľká. Nech sa páči. Ďakujem, dámy a páni. Začala zmena z dola. Nehovorím to pre analogiu názvu strany, ale taká je realita. Tu sú ľudia z hnutia obyčajných, ktorí získali nečakane dobrý výsledok a ten signalizuje jednu vec. Slovenská verejnosť si praje výraznú zmenu smerom k politikom, ktorí nebudú náchylní ku korupcii, politikom, ktorí budú otvorení, ktorým sa bude dať dívať na prsty. O rok sú komunálne voľby. Chcel by som, aby spoločne aj s hnutím obyčajní ľudia a znovu sme postavili niekoľko 10 000 kandidátov, ktorí prerežú tradíciu korupcie, ktorá sa zahniezdila. Áno, aj v regiónoch. Tam je jadro doteraz mnohých vín a chýb, pre ktoré samospráva neslúži verejnosti tak, ako ich mala. V župe ukázali občania, že si prajú férových ľudí, že napriek tomu, že doterajší župani zo strany Smer boli všeobecne považovaní za absolútnych favoritov a boli to korunní princovia, či už v Košiciach alebo v Žiline, napriek tomu vyhrali ľudia s čistými rukami. Niekedy je viac než vysoká stranická funkcia, vysoká viditeľnosť. Tí ľudia mali obrovskú viditeľnosť, boli zároveň aj poslancami Národnej rady a boli dlhoročnými županmi. Ľudia volili radšej čisté ruky. A o tom, toto je posolstvo volieb 2017. Dámy a páni, pred nami sú trojo ďalších volieb, na konci ktorých bude definitívne, by som povedal, zúčtovanie tejto tretej vlny demokracie. Tou prvou bol november 89, druhou bol rok 98, kedy sa zápasilo o charakter štátu a o smerovanie Slovenska na východ alebo na západ. Dnes je Slovenská republika pred treťou vlnou a to je vlna, ktorej si ľudia zoberú demokraciu, naučili sa ju používať, nemajú problém vyberať politikov, ktorí nekradnú a ktorí s nimi hrajú fér. A táto tretia vlna bude mať pred sebou dnes trojo volieb, na konci ktorých bude Slovensko iné už nielen v župách, ale aj v Národnej rade, v Európskom parlamente a verím, že rovnako zvládneme spoločnými silami aj to, aby sme mali aj naďalej prezidenta, za ktorého sa nebudeme hanbiť. Ďakujem. Myslím, že je dôležité povedať a poďakovať sa za dôveru, podporu a hlavne to, že sa ľudia vybrali vo väčšom množstve v Trnavskom samosprávnom kraji ísť voliť. Trnavský samosprávny kraj mával veľmi nízku účasť a síce mali ju najmenšiu aj tentokrát, ale bola zásadne vyššia. Títo ľudia, ktorí od nás chceli možno 3 základné veci. Prvá, spojte sa a ak sa nebudete hádať,
tak vás vieme podporiť. Bol to sen alebo ambícia Igora Matoviča, ktorému sa to podarilo, spojil podľa mňa autentickú a silnú alternatívu a tým pádom, keď sme sa vydali na boj o regióny Slovenska, o samosprávne kraje, mali sme urobený dobrý predpoklad, aby sme uspeli. Druhá vec, ktorá bola z môjho pohľadu veľmi dôležitá, bola odkázať, či máme alebo nemáme víziu. Či máme sa na koho v regiónoch obrátiť alebo nie. A ukázalo sa, že máme. Ukázalo sa, že v regiónoch sú ľudia, ktorí nás podporiť vedia a ktorí vedia aj priložiť ruku k dielu. A tretia vec je, že sme dali nejaký záväzok. A ten je na teraz veľmi podstatný a dôležitý. V Trnavskom samosprávnom kraji sme hovorili, že spolu tvoríme kraj. Chceme teda poďakovať ľuďom, ktorí podporili víziu Spolu tvoríme kraj. A keďže je po voľbách, chcem zotrieť rozdiely medzi tým, kto volil mňa a kto ma nevolil, prípadne kto nevolil vôbec. A chcel by som sa stať dobrým, zodpovedným, transparentným a otvoreným županom pre tých ľudí, ktorí v Trnavskom samosprávnom kraji žijú. Ešte raz ďakujem za podporu, ďakujem za prekvapenie, ktoré sme v nedeľu zažili a od dnešného dňa začína práca. Práca na tom, aby ste nám na prsty videli, aby sa neviditeľný úrad stal viditeľným, pracujúci pre vás v regióne Trnavského samosprávneho kraja. Poprosím Gábora. Ďakujem pekne. Chcem sa aj ja poďakovať všetkým voličom, ktorí prišli a som presvedčený o tom, že vyslali verejnosti dva signály. Ten prvý signál je, že ľudia nie sú ovce. Už v minuloročných parlamentných voľbách drvivá väčšina voličov vyslovila túžbu po zmene. A tá zmena len vďaka zákulisným dohodám pozadia niektorých politických strán neprišla. Ľudia však nie sú ovce a v týchto voľbách, kde je iný volebný systém, dali úplne jednoznačne týmto zákulisným hráčom najavo, že už stačilo. A druhý signál, ktorý vyslali tieto voľby, s tým úzko súvisí, a ten je, že opozícia je pre ľudí alternatívou. Že nie Andrej Danko rozhoduje o tom, aká politická strana je pre ľudí priateľná, kandidáti akých strán sú pre ľudí priateľní, koľkých členov musí mať nejaká politická strana na to, aby získala župana, ale že o tom všetkom rozhodujú ľudia. A ja som týmto ľuďom veľmi vďačný. A na záver ešte poprosím Veroniku Remišovu. Robert Fico pred voľbami naznačoval, že by bolo dobré, aby zvolení župani boli z tej istej strany ako vládna strana. Ako by sa tým snažil naznačiť, že ak nebudú, tak budú problémy. A ja by som z tohto miesta chcela vyzvať Roberta Fica, aby nekladol novozvoleným županom polena pod nohy. Novozvolení župani sú čestní, šikovní a schopní ľudia, oni si s tým nejako poradia. Ale tie polená pod nohy bude hádzať ľuďom v krajoch. A naši ľudia, Slováci, ktorí žijú v regiónoch, si toto nezaslúžia. Noví župani možno budú robiť chyby, ale chcela by som vás uistiť aj za naše hnutie, že ľudia, ktorých sme postavili, nešli do týchto volieb preto, aby kradli, aby robili kšefty, alebo aby získali nejaké teplé miesta. Oni šli do toho z presvedčenia, pretože chcú niečo dobré pre ten kraj a pre ľudí urobiť. A ak nebudú prosperovať naše regióny, tak nebude prosperovať ani Slovensko. A my budeme našim županom celé naše hnutie zo všetkých síl pomáhať, aby sa im podarilo naplniť ich víziu v kraji. Ďakujeme.